ukážeme základnú manipuláciu s objektami, respektíve základné ikonky, ktoré budeme často používať. Chceme napríklad daný objekt posunúť smerom doprava, respektíve umiestniť ho niekde vpravo hore, alebo vpravo dole, alebo kdekoľvek v tom zošite. Použijeme na to ikonku výber, no a kliknutím ľavého tlačidla do objektu, daným objektom posúvame. Všimnite si, že dal som posunúť celé slnko, ale vnútorná časť zostala na pôvodnom mieste. Aby sme dosiahli tú správnu funkcionalitu, musíme daný objekt zoskupiť. Takže kliknem späť, krok dozadu, opäť vyberiem ikonku vybrať, kliknem do ľavého horného miesta napríklad, alebo aj pravého dolného, držím ľavé tlačidlo a ťahám smerom od spodu hore. V tom momente daný objekt je označený a môžem ho ľavým tlačidlom kdekoľvek posunúť. No, nevýhoda je v tom, že keď kliknem niekde inde a opäť posuniem objektom, tak posúvam jednotlivé časti, nie celý objekt. Takže ja to zopakujem, držím ľavé tlačidlo, potiahnem cez celý objekt, no a v vrchnej časti volím možnosť zoskupené. Ako náhle kliknem na zoskupené, označené objekty sa zoskupia a tvoria jednu celú súčasť.